Mohli by ste mi povedať, že či aj moja mama na tej brigáde s niekým chodila? Viola, oni náhodou. Chlapi v sutinách našli toto. Ale to sú Martinové. Ja viem. Obidvaja sú tam, aj za Licou. Ty si to vedel. Zatiaľ ho nenašli. Vy ste na vine. A keď ja s ním ešte raz uvidím, tak ja ťa zabijem. Asi je mŕtvý. Čože? Odišiel do Afriky a tam povstalci zaútočili na nemocnicu, tá padla a on bol v nej. Lebo nedokážem pochopiť, ako sa môže moja dcéra dať dokopy s Petrom Roznerom. Ty si neuvedomuješ, aký je to človek? Oci, chceš počuť pravdu? Tak ja ti ju teda poviem. Chcem šťastie nájsť, tak kde mám ísť? Hľadám ho, kde sa len dá. Strácam nádej, nevládzem snívať, čakám zázrak, musím tam prísť, že nás dá, že sa raz nájdem. Zatiaľ však neviem sa nájsť. Pravda je taká, Ocko, že mi je na nič z teba. Prosím. Celá tá tvoja nenávisť k Roznerovcom je úplne nezmyselná. Nezmyselná? Tebe sa zdá nezmyselné, čo urobili tvojej matke? Ty sa stále skrývaš za mamu. Ale to je tvoj osobný problém a nemáš právo nás do toho všetkých zaťahovať. Eva, ty sa počúvaš? Ako môžeš niečo také povedať? Ale to ty nie si schopný oddeliť svoj pocit krivdy od skutočnosti. Hádam dobre, že za toto môžem vďačiť Roznerovi. Za čo? Za to, že sa zrazu obraciaš proti mne a začínaš obhajovať toho človeka, ktorý je normálna sviňa. To si ako dovoluješ takto o ňom hovoriť? Nič o ňom nevieš! Čo o ňom vieš ty? Odkiaľ ho tak vynikajúco poznáš? Ja ho poznám veľmi dobre. Je to úžasný človek a náhodou sa s ním cítim fakt skvelo. Takže už ste sa aj zblížili. Bože môj, to naozaj nie je tvoja vec. Tak to je moja vec. Vieš čo, a keď si to predstavím, tak je mi z toho zle. Tak si asi naozaj nevieš predstaviť, ako dávno som sa necítila s niekým tak dobre, ako teraz s Petrom. Ale teba to vlastne vôbec nezaujíma. Úplne zbytočne ti to tu hovorím, lebo teba zaujímajú len tvoje vlastné krivdy. Eva! Do toho, čo je medzi mnou a Petrom Roznerom, ťa vôbec nič nie je. A Ocko, kým ťa to nebude zaujímať naozaj, tak ja s tebou odmietam o tom hovoriť. Alica, musíte si oddychnúť. Keď sa vyspíte, tak uvidíte veci inak ako čierne. Nie, Ajša. Z tohto sa už v živote nevyspím. Nemala som sa toho Martina volať. Bolo to jeho rozhodnutie, nie vaše. Nie, ja som ho presvedčila. Presne som vedela, čo mu mám povedať, aby súhlasil. Vy sa poznáte dlhšie? Hej. Chodili sme spolu ešte pred mojím manželom. A teraz sú obidvaja mŕtvi. To vôbec takto nie je. Oni sem prišli, pretože chceli pomôcť iným. A to isté robíte aj vy, každý deň. Ale nemala som ich sem dotiahnuť. Dám vám tabletku, dobre? Musíte sa vyspať. Nie, Ajša. Je tu strašne veľa ranených. Ani Martin s Jurajom by to v tejto chvíli určite nevzdali. Evička, ja to myslím dobre. Chcem ťa chrániť. Ten človek nemá chrbtovú kosť, ublíži ti.
Trochu neskoro. Prečo si ma nechránil vtedy, keď som to naozaj potrebovala? O čom hovoríš? Keď som sa šla vydať za Roba, tak si mi nepovedal vôbec nič. A tak neviem, no, javil sa seriózny. Hlavne, že sa ti teraz Peter javí ako človek bez chrbtovej kosti. Ale tu nejde o pocity, tu je dôkaz. Čo to je? Článok o tom, ako ten tvoj úžasný Peter Rozner zničil jedno malé vinárstvo v Čechách pod vodom. Ale mňa to nezaujíma. Nie, les to prečítaj, keď mne neveríš. Oci, ja už som strašne unavená z týchto nekonečných konšpirácií. Od malička počúvam iba to, aké sú Roznerovci špiny. A napriek tomu si to nevzala k srdcu. Veď aj keby to bola pravda, ako ja, Nina alebo Peter, môžeme za to, čo sa stalo medzi vami dvoma. Vieš ty vôbec, čo som všetko ja prežil? A vieš ty, čo som prežila ja? Vieš, prečo som sa dala dokopy s Robom? Vydala som sa za prvého, na ktorého som naďabila len preto, aby som sa dostala z tohto domu. To ti tu bolo až tak zle. Veď si na mne dal dýchať. Ustavične si riešil iba minulosť. Eva, pre Boha, o čom hovoríš? Zničil si mi život a teraz mi ho chceš zničiť znova. Oci. Čo má toto byť? Poopičná depresia? Nie, Dorotka. Toto je krutá realita. Urobím vám môj vyprošťovák. To vám pomôže. Silná káva, 4 C-čka a tabletka od bolenia hlavy. Nezaberie. Mne už nezaberie nič. Iba ak slučka okolo krku. Ale no tak. Myslíte, že žartujem? Myslím, že na mňa niečo skúšate. Len ešte neviem čo. Áno. Celý život som zo seba robil šaša. Len aby som nemusel myslieť na to, ako sa naozaj v skutočnosti cítim. Toto vám pomôže, nebojte sa. Ale čo, nikoho to nikdy nezaujímalo, ako mi v skutočnosti je. Ani moju vlastnú ženu. Nikto ma nikdy nepočúval. Tak ja sa teda obetujem, keď mi to chcete povedať. Mami, ďakujem ti za babiku. Je krásna. Čože? Čo, Zlatko moje? No, za babiku. Našla som ju v batohu, keď sme vybalovali. Mohla som si ju rozbaliť, nie? Alebo sme sa radšej mali najskôr opýtať. Čo? V akom batohu? V tvojom, z výletu. Barbína, daj mi ju. Daj. Čo s ňou chceš robiť? Daj sem tú babiku. Hodím ju do koša, tam, kde patrí. Prečo to urobila? Lebo sa si to rozbalila bez dovolenia? No, skôr by som povedal, že je v tom niečo iné. Čo iné? Nerad ti to hovorím, ale mamina sa pohádala s detkom a je z toho veľmi smutná. Prečo sa pohádali? No, pretože život je veľmi zložitý, srdiečko. No, ale ty sa tým netráp. Maminu to prejde. No. Som troska. Totálny zúfalec. Moja žena ma celý život podvádzala. No, to sa jej asi ani nečudujem pri vašom životnom štýle. Ale ja som ju nikdy nepodviedol. Nikdy. Ale prosím vás, vy, najväčší okresný sukničkár a zvrhlík? To bola iba taká póza. Chcel som si niečo dokazovať. V skutočnosti som sa strápňoval a každému som liezol na nervy. Dokonca aj vám. No, včas to bola celkom sranda. Ale väčšinou nie. Tak mi to prepáčte, prosím vás, prepáčte. A prečo ste sa s ňou nerozviedli?
Ona sa so mnou chcela rozviesť. A už dlho. To ja som za ňou doliezal ako taký pes. Vždy sa mi ju podarilo nejako uprosiť. Až kým neprišlo to vaše udanie. To sa už nedalo vyžehliť. Tak mi to prepáčte. Viete, čo mi povedala pri rozvode? Že škoda, že to udanie neprišlo skôr. Že nemusela stráviť svoje mladé roky života s takým otrasným, škaredým chruňom, ako som ja. Celkom drsniačka tá vaša bývalá žena. No a ja som bol do nej celý blázon. Nevedel som si predstaviť, ako budem žiť bez nej. No vidíte a žijete. To sa vstrebe. Keby som nežil v tom bahne tak dlho, tak keby sa to stalo skôr, možno, že by som naozaj mal šancu sa z toho trocha pozviechať, ale... Ale vy to zvládnete, nebojte sa. Nemám energiu, nie. Po všetko ma obrala. Ani deti so mnou nechcela mať. Takže vlastne nemám nikoho. A ani vy nie ste moja dcéra, ako som dúfal. No, možno je to tak lepšie. Ani tá Tánička sa ku mne nechcela ani len pritúliť. Môžem vám nejako pomôcť. Ale túlenie nechcete. Prepáčte. Ďakujem. Ste veľmi milá. Odchádzam. Kam idete? Plakala veľmi? Ale len chvíľu. Kde je? V izbe. Prehnala som to. Počul som, ako ste s otcom na seba kričali. Ja som kričala na ňo. Na všetkých kričím. Ani jeden z nich si to nezaslúžil. Stalo sa niečo na tom výlete? Nie. Prečo by sa malo niečo stať? Všetko v poriadku. Vieš, v prvej chvíli, keď som videl tú bábiku, tak mi napadlo, či ju nemá od Roba. No a potom tá tvoja reakcia. Praskli mi nervy. Vieš, tá hádka s otcom, potom Laura. Kúpila som jej tú bábiku, ja som jej ju kúpila, ale potom ma nahnevalo, že ju rozbalila bez dovolenia, vieš. A si istá, že to bolo takto? Samozrejme. Idem sa jej ospravedlniť, dobre? Počkaj. To máš. Odkiaľ tú modrinu? No som sa buchla tam v lese. Okonár. Odchádzam. Chcete si zobrať dovolenku? No dlho som už nemal dovolenku. Bodla by mi. Ale toto je definitívna dovolenka. Definitívna dovolenka? To je čo? Odchádzam do predčasného dôchodku. Vy ste ešte opití. Naopak. Konečne som sa pozrel triezvými očami na svoj život a vidím, že musím niečo zmeniť. No ale práca je to jediné, čo vám zostalo. Čo budete doma robiť sám? Ja už mám ordinovania a pacientov plné zuby. Ja ich vlastne neznášam. To je síce pekné, ja to chápem, ale ak naozaj chcete odísť a vybodnúť sa na nich, tak im to láskavo vysvetlite sám. No prosím, tu ho máš. Odborníka na infarkty. Dobrý deň. Pán doktor, túto moja suseda má tie isté problémy, ako som mala ja. A konečne sa mi ju podarilo presvedčiť, že vy jej určite pomôžete. No určite. Na to tu pán doktor predsa je. No. Laurinko, prepáč mi to. Bola som veľmi nahnevaná. Ale nie na teba. Ty za nič nemôžeš. Prepáč mi, prosím ťa, bolo to odo mňa veľmi hlúpe. Tá bábika bola od oca? Kebyže to viem, tak ju sama zahodím. Prečo nemôžem mať takého otca, ako má Jakub?
Veľmi by som ti to prijala. Nám obom. Včera nám bolo s Jakubom a Petrom dobre však. Chcela by som byť s nimi stále. To nie je také jednoduché, vieš? Ale prečo nie? Lebo to závisí od mnohých vecí. Ale možno raz to tak bude. Keď všetko pôjde dobre a keď sa budeme všetci snažiť. Ja sa budem stále snažiť. Budem utierať prach každú sobotu a budem si do školy nosiť pracovný zošit. Sľubujem. Pane Bože, prosím ťa, zmiluj sa nad nami. Prived nášho chlapca domov. Prosím ťa, zdravého. Máte niečo nové? Mami, ľahni si do postele, zase ťa bude boleť krk. A Peter, nanútila som jej taký oblbovák. Inak by sa už bola zrútil. Čo môžem urobiť? Vezmi to za mňa a ja ti idem prihriať niečo na jedeľu. No keď som hovoril, čo môžem urobiť, tak som mal na mysli niečo praktickejšie ako toto. Ale v tejto situácii je toto najpraktickejšie. A aj najosožnejšie. Jesť nebudem, nič nepripravuj, dobre? Dobre, aspoň čaj, lebo niečo. Hoci vezmi ju do postele. Ty si ľahni tiež. Na ten telefonát môžem čakať aj ja. Teraz nesmieme Martina opustiť. Musíme zostať tu. Ale veď Martin je tisícky kilometrov ďaleko. To, že tu budeme sedieť, ničomu nepomôže. Musíme na neho myslieť. Možno mu to pomôže. A potom nechcem prísť o to, keď možno príde dobrá správa. Vždy, keď príde ku mne na kávu, meriam jej tlak. Strašne jej kolíše. Razom má vysoký, inokedy zase nízky. 170 na 90. No prosím, vysoký. A ráno ho má taký nízky, že nevládze vstať z postele. Prepáčte, ale predpokladám, že pani Kubičková vie hovoriť aj sama. Nemusíte robiť hovorkyňu, hej? Poďte sem. Máte nejaké problémy s dýchaním? Áno, pán doktor, niekedy sa neviem nadýchnuť. Áno. Popočúvam vás, he? Mne bolo hneď jasné, že sú to tie isté problémy, ako som mala aj ja. Aj som jej kázala robiť drepy, no veď viete, ale nepomohlo. Pani, ja nič nepočujem. Nadýchite sa zhlboka. Výdych. Beriete nejaké lieky? Máte to v karte, to som písala ešte ja. Ja by som veľmi ocenil, keby ste nerozprávali za pani Kubičkovú a nemiešali sa sestričke a mene do roboty. Ja som chcela len pomôcť. Možno nie ste informovaní, ale ja som tu robila sestričku ako prvá. Pani, takto. Agneša. Najviac by ste nám teraz pomohli, keby ste si išli sadnúť do bufetu, dali si tam kávičku a na pani Kubičkovú tam počkali. To sú ale spôsoby. Ďakujem za kompliment. Pán doktora, naozaj sú to tie vetry. Idem urobiť kávu, dáš si? Nie, ďakujem. Ty niečo oslavuješ? Áno, zničil som svojim deťom život. To čo je za nezmysel? To by povedala Eva. Pohádali sme sa kvôli Petrovi Roznerovi. To nemôžeš brať tak fatálne. Niekde som urobil chybu. Nina, Slávo, Eva, stále ma niektorí z nich prišli, nesklame. Rodičia sa s deťmi hádajú, patrí to k životu. To nebola obyčajná hádka. Pre mňa sú to principiálne veci. Ona sa vzťahu s Petrom nevzdá.
Ak budeš na to tlačiť, zhoršíš to ešte. Mám taký dojem, že som zlyhal na celej čiare. Veď oni sa stavajú proti mne v zásadných veciach. Nerozumiem tomu. Aj tvoje deti majú právo robiť chyby. Cítim sa strašne sám. Ja som vzduch? Tak som to nemyslel. Hovorím o deťoch. Niečo pre teba mám. Chcel som ti to dať už včera, ale nakoniec nebol čas. Pani Kubičková, vetri to určite nie sú. Ale presnú diagnózu vám ešte neviem povedať. Musíte mať ďalšie vyšetrenia. Ale nemusím ísť do nemocnice, pán doktor, však nie. Musím vás poslať na Sono. Viete, ako je to ďaleko, pán doktor? Ale veď vás tam neposielam peši. Sestrička, prosím vás, zistite mi, dokedy dnes v nemocnici robia Sono. Dnes ja nemôžem, ja zaváram, pán doktor. Pani Kubičková, musí to byť dnes. Dnes, ale viete, ako je to ďaleko? No tak dobre, ďaleko, však pôjdete vlakom alebo ja neviem, autobusom. Dnes sú tam do 3:00. No, viete, ale tie autobusy chodia každú hodinu a vlaky nám zrušili. Môžem skúsiť objednať z nemocnice sanitku? Jej, sanitku nie, prosím vás, ja sa bojím ako čert kríža sanitky. Hej? Ja do toho stroja nesadnem, pán doktor. Tak ja tam v tom prípade pani Kubičkovú odvezem sám. Vy, pán doktor? Áno. Svojím autom? Tak, sadnite si v bufete, hej? Ja tam prídem za vami, hej? Ja sestričke dám ešte nejaké inštrukcie a prídem si po vás. Ďakujem. To keď poviem Agneše, tak ňu od závisti. O ruku som ťa už síce požiadal, ale jedna vec predsa len chýba. Nie je toto najromantickejšie miesto ani situácia, ale nechcem to odkladať. Úplne si ma dojal. Tak čo, môže byť? Je úžasný. A dokonale mi pasuje. Aby som bol šťastný, tak mi chýba už len jedna vec. Aká? Povedať to deťom. A veľmi si želám, aby to prijali dobre. Povieme im to spolu, alebo chceš im to oznámiť sám? Spolu. Vy ju tam naozaj chcete odviesť? Prečo sa tvárite tak prekvapene? Pred chvíľou ste tvrdili, že pacientov nenávidíte. Na tom sa nič nezmenilo. Je to s ňou teda také vážne? Vyzerá to na ťažkú srdcovú vadu. A možno má aj vodu v pľúcach. Tak zavolám záchranku, do 4 hodiny sú tu. A vy ste nevideli, ako sa zatvárila, keď ste spomenuli sanitku? Myslíte, že chcem, aby tu skolabovala skôr, ako sa dostane do nemocnice? Radšej ju tam zaveziem sám. To by som od vás nečakala, pán doktor. Som úžasný však. A Petránska, že ste vy do mňa tak trocha... No, priznajte to, priznajte. Mala som vám ja spraviť tú poopičnú zmes. Zvládnem to sám. Viete prečo? Lebo som úžasný. Dovidenia. Neruší? Už našli Martina? Ešte nie. A ako ho hľadajú? Nasadili špeciálny tým ľudí a psov. Všetko dobre dopadne, uvidíš. Oci, Martin je hrdina však. Dalo by sa to tak povedať? A ja raz pôjdem do Afriky. Čo, chceš sa stať lekárom? Ako Martin. Ale ľudí môžeš liečiť aj u nás. Nemusíš na to chodiť do Afriky. Ale ja chcem pomáhať ľuďom. No ale veď ty už ľuďom pomáhaš aj tu. Ako? Ako? To keby som vedel. Pomáhaš tým, ako všetko, čo sa tu deje, zvládaš, vieš? A ja som za to na teba hrdý. No a teraz by si mohli ísť za babkou. Pomohlo by jej, keby si ju objal. Čo?
Ahoj. Ahoj. Ako sa máš? Teda vieš niečo o Martinovi? Niečo nové? Žiaľ, nie. Len som ťa chcel počuť, vieš. Bola si taká zvláštna, keď sme odchádzali. Prepáč mi, že som vás tam nechal celú noc samých. Dúfam, že sa nehneváš. Nie. Ja to chápem. Keby sa niečo také stalo v našej rodine, ja by som sa zachovala úplne rovnako. Tak ja dúfam, že to všetko dobre dopadne. Čo Jakubko? Ha? On ako to zvláda? Je to hrdina. Pýtal sa na Lauru. Aj Laura sa pýtala na Jakubka. Vieš, čo mi dnes povedala? Že by chcela, aby sme my traja boli spolu. Ty si myslíš, že si niečo všimli? Tým malým špiónom nič neunikne. A Nina už vie, čo sa stalo? Nie. A zatiaľ som nemala odvahu jej zavolať. Môžem jej zavolať ja, ak chceš. Nie. Bude lepšie, keď to urobím ja sama. A Peter... Tak nič, len, že opatruj sa, hej? Ahoj, ahoj, ahoj. No, kde ste toľko? Chýbal som vám, Dorotka. Všetkých pacientov som preobjednala na zajtra, takže ani nie. Ale som rada, že ste prežili tú cestu. Pani Kubičkovej budú musieť urobiť bypass. Fakt? Takže ste mali pravdu s tou diagnózou. Nakoniec nebudete taký zlý doktor, ako som hovorila. To je dnes už od vás druhá pochvala. Nepamätám sa, že by som vás chválila. Keby som nešiel do dôchodku, tak by som sa možno tento týždeň od vás dočkal aj nejakého nemravného návrhu. Vy ste si to s tým dôchodkom stále nerozmysleli? A prečo by som mal? No kvôli všetkým tým pacientom, ktorí prídu zajtra. Tak ich preobjednáte novému doktorovi. Ale ja nechcem nového doktora. Teraz, keď sme si tak porozumeli. No, tak tento argument ma trochu nalomil. A nie. Treba odísť v najlepšom. Dnes som zachránil život, vy ma za to žeriete. Aspoň bude mať na dôchodku na čo spomínať. Nerobte si z toho srandu. Vážne si to premyslite. Už som sa definitívne rozhodol. V tejto ordinácii ma už nikto neuvidí. Iba ak by som sa sem ako správny dôchodca pod nejakou zámienkou prišiel pozrieť do vašeho výstrihu. Ale vy nemôžete len tak odísť.
Undraný detko. Prečo by som mal byť odporný, uhundraný detko? Zostanem taký istý frajer, ako som. Budem na dôchodku a budem mať viac času si to užívať. A čo presne budete robiť? No, nebránim sa nápadom na spoločné trávenie času. Ak máte toto na mysli. Keď odtiaľto odídete, už sa neuvidíme. Ako myslíte? Ale prichádzate oveľa. Pred chvíľou ste mi hovorili, aký ste strašne sám. Ako nikoho nemáte, tak som veľmi zvedavá, s kým si budete ten dôchodok užívať. Budete chodiť na vlastivedné výlety s klubom seniorov? Neznášam výlety. Budem v pohode sledovať šport. Už sa na to teším ako malý chalan. Ako dlho vás to bude baviť? Ale čo vás to tak zaujíma, Petránska? Ste zbabelec! Radšej sa budete hrať na dôchodcu, než by ste mali so svojím životom naozaj niečo spraviť. To je vtipné, keď mi to hovorí osamelá ženská po 30-ke. Vypadnite! Nechcem vás už ani vidieť! No, tak dovidenia. Toto vám tu nechám pre nového doktora. Už teraz sa cítim vynikajúco. Ninka, čo je? Čo sa stalo? Musím ísť domov. Prečo? Stalo sa niečo s otcom? Nie. Musím si okamžite zohnať letenku. Zavoláš mi taxík, prosím? Ale čo sa stalo? Nič. Niečo s vašimi, alebo? Nie, naši sú v poriadku. Tak prečo sa potom tváriš, ako keby niekomu išlo o život? Pretože ide o život. Martin je nezvestný, zavalila ho budova. Zvoní. Ninka. Nemal byť Martin v Prahe? Nie je v Prahe, je v Afrike. Eve to povedal jeho brat. Od včera ho hľadajú pod troskami budovy. Išiel tam robiť lekára, chápeš? Ty čo robíš? Budem mu volať, až kým sa neozve. Veď ani nevieš, či má telefón so sebou. Ahoj, Evi. Práve mi prišiel na mail výborný vtip. Chceš ho počuť? Nie. Máš pravdu. Dosť bolo zábavy, treba aj pracovať. Hneď ti vysvetlím, čo tu máme nového. Končí ti predsa dovolenka, pokiaľ viem. Prečo si povedala môjmu otcovi, že sa idem stretnúť s Petrom? Ja som ťa vyslovene prosila, aby to ostalo medzi nami. Prepáč, mrzí ma to. Omylom mi to ušlo. Ušlo? Vieš si predstaviť, akú mi otec kvôli tomu urobil scénu? Myslí si, že Peter je chrapuň, ktorý ma chce iba zneužiť. Mrzí ma, že ste sa pohádali, ale ja s ním súhlasím, Evi. Peter Rozner vzhľadom na minulosť vašich rodín nie je pre teba najvhodnejším partnerom. Dovolíte, aby som o tom rozhodovala ja sama? Mimochodom, čítala si ten článok, kde sa píše, ako zničil malé české vinárstvo? Aha, takže to ty si dala otcovi ten článok. No, nič zlé na tom nevidím.
Toto mi malo byť hneď jasné, že to nemá otec z vlastnej hlavy. Ty si ho nahuckala voči Petrovi. Prosím, ja som nikoho nenahuckala. Evi, tvoj otec si vie na veci urobiť vlastný názor. Bože, Ingrid. Ty si sa tvárila ako moja kamarátka. Ale ja som predsa stále tvoja kamarátka, Evi. Ale snažím sa ťa uchrániť pred tým, aby ťa zneužívali takí ľudia ako Peter Rozner. Peter ma vôbec nezneužíva. Je to čestný, dobrý človek. No, ak si toto isté myslela aj o svojom terajšom manželovi, tak by som sa na tvojom mieste na vlastnú mienku nespoliehala. Ty čo si dovoluješ? Čo si to dovoluješ? Takto sa mne starať do života. Húckať ma voči môjmu vlastnému otcovi. Vieš, prečo sa na teba nehnevám, že ma takto nezmyselne urážaš? No pretože na to nemáš žiadny dôvod, na rozdiel odo mňa. Pretože chápem, že nedokážeš spracovať fakt, že zaujmem miesto vašej matky. Nechápem. Otec ti to ešte nestihol povedať? Budeme sa brať. Ninka, podľa mňa je to zbytočné. Ani nevieme, či ten telefón nezvoní niekomu na stole. By to asi niekto zdvihol, nie? Pozri sa, ja nechcem vyzerať, že mi je to jedno, ale... Podľa mňa to nemá zmysel. Nehovor mi, že to nemá zmysel. Má to zmysel. Čo ak ho má pri sebe, tam niekde, kde leží. Martin! Martin! Martin, láska, to som Janina. Martin, si to ty? Ozvi sa mi, Martin. Obsadzovací tón. Zdvihol to. On to zdvihol, ja viem, že to bol on. Oui. S'il vous plaît. Merci. Alica, no? Zachránili našli Martina. A je v poriadku, žije? Áno, ešte ho nevyťali, ale lokalizovali ho podľa mobilného zvonenia. Teraz opracujú trosky a bude to v poriadku. Dobre, ideme. Alica, no? To je blízko epicentra. Tam by ste zbytočne riskovali. A ešte navyše tam je strašný bordel, kým to upracujú, tak to potrvá. Oni to zvládnu. Vidíte? Bože, nech sa stane zázrak, aby to prežil. Nebudete sa, tejto nemusí sa zázraky dejú každý deň. No. A vy ste ešte tu? A vy ste tu zase? Chcel som sa pozrieť, koho máme zajtra na odbery. Odišli ste do predčasného dôchodku, spomínate si? Asi pred hodinkou. Náhle pominutie mysle. No, lenže my už sme vypísali konkurs na nového doktora. No tak sa hlásim do konkurzu, a keďže som neodolateľný, vy si vyberiete práve mňa. No, neviem. Hlásia sa nám sem samí mladí a perspektívni. Ale veď aj ja som mladý a perspektívny. Pred chvíľou ste boli dôchodca. Zrazu ste mladý a perspektívny? Dorotka, ja som akčný, dynamický typ. A ak máte záujem, predvediem vám to aj v praxi. Neopovažte sa! No, vidím, že už ste zase v starej forme. Takže som prešiel konkurzom. A ja som dúfala, že som sa vás už konečne nadobro zbavila. Ďakujem. A čo keby sme si potýkali? Veď ja som bol skoro vašim oteckom. Vylial som vám celé svoje srdce. Mali by sme si potýkať. Kde je fľaša? Tak toto je ono. Takto vás mám rád, Dorotka. Ja som Žigmund. Dorota. Na sucho, bez bosku. Aha, tak ako si želáš.
A do roboty. Ja. Prestaňte. Píkáme si. Prestaň. Áno, lisujeme, ale pomaly končíme. Počasie vyšlo, takže celú úrodu sme obrali v najlepšej kondícii. Takže ďakujem za spoluprácu. Dovidenia. Mrzí ma, čo som ti ráno povedala. Mňa to mrzí ešte viac. Teda to, čo som povedala, za tým si stojím. Len sa chcem ospravedlniť za ten tón. Čiže trváš na tom, že som ti zničil život? Ale nie, to som samozrejme prehnala. Ale na tom zvyšku trvám. Takže ty s Roznerom neskončíš. Ocko, prosím ťa, ja som sa sem neprišla hádať. Prišla som sa ti ospravedlniť. No a vlastne ti aj zagratulovať k zásnubám. Ty už o tom vieš? Inge mi to povedala pred chvíľou. Inak mohol si dať tú námahu a oznámiť nám to aj sám. Mal som to v pláne dnes pri večeri. Tak sme sa s Inge dohodli, ale nechápem. No, to nič. Netráp sa. Nie, tebe sa určite zdá, že je to príliš narýchlo, ale... Ocko, nemusíš mi to vysvetľovať. To nemusíš. Ja som veľmi rada, že si šťastný. A prajem ti to. Evička, no ďakujem ti. Je to od teba milé. Bola by som rada, keby si to isté dopriala aj ty mne. Ahoj. Ale čo? Si ma vyľakal. Čo ty tu? Taká vzácna návšteva, dedo. Ja pre teba nie som dedo. Ale čo, nie sme vari rodina? Dedo. Ty nie si mi rodina. Ty si sa vôbec nemal narodiť, ty nepodarok. Evička sa sťažovala? Ty, ak sa ešte raz k nej priblížiš, tak uvidíš. Potom čo uvidím? Zbiješ ma, dedo? Nebuď smiešný. Ty buď rád, že sa ešte sám dokážeš vyčúrať. Ty, počúvaj, toto ti neprejde. Na to sú tu iní, aby si dostal to, čo si zaslúžiš. Čo sa týka Evy. Ona má svoje povinnosti ako moja manželka a tie by si mala plniť, nemyslíš? Čo si jej urobil? Ona ti nepovedala? Ty si sa opovážil, ty svinia jedna hnusná! Zaukľudni, dedo! Už mám toho dosť. Zmizni domov, aby si nezbieral tie svoje posledné 4 zuby, čo máš tu po zemi. Ale vypadni. Toto ti naozaj neprejde, ty... Vypadni, nerozumieš? Zmizni. Hallo? S'il vous plaît, tu vas. Bonsoir. Oui, c'est moi. Merci beaucoup. Au revoir. Alica? Teraz si ho neprivalili úplne, takže dýcha. Ideme. Nie, nikam nejdeme. Idú za nami. Len sa musíme pripraviť na ošetrenie. Dobre, a v akom je stave? Hovor. Viac mi nepovedali. A Kofi? Bohužiaľ. Je mŕtvy? Nie, len chlapca ešte nenašli. Dobre. Evička. Prepáč. No. Viem, čo ti Robo urobil. Bol som za ním. Čože? Ten hulvát sa tým vôbec netajil. No, prepáč, Evička, nechcel som... Už si to ohlasila?
Nie, ani to nemám v úmysle. Eva, hádam, nechceš, aby mu aj toto prešlo? Detko, na čo si tam vôbec chodil? Mohol ti ublížiť, on sa nezastaví pred ničím. Musíš okamžite zavolať na políciu. Podať na neho trestné oznámenie. Nech ho posadia tam, kam patrí, do basy. Tu máš, volaj. Nikam sa volať nebude. Dobre, tak zavolám i ja. Detko, prosím. Neexistuje žiadny dôkaz o tom, čo urobil. Akože? To sa predsa dá vyšetriť, nie? Nie, už je neskoro. No, mala si ísť na políciu hneď. Nevieš si predstaviť, ako som sa cítila. Musela som tú špínu zo seba zmyť. Evička. Poďte. Počkajte. Nereaguje na podnety, dýchanie slabé a stráca puls. Dajte ho okamžite na sám. Martin, počuješ ma? Martin, počuješ ma, Martin? Martin, počuješ ma? Nie, ja som Alica. Martin, Ajša, budeme potrebovať anestéziu. Podľa príznakov to vyzerá na vnútorné krvácanie. Dobre, ďakujem, ja už ho prevezmem. Martin, počuješ ma? Martin, prosím ťa, neodchádzaj. Martin, počuješ ma? Mám Evu rád. Ja vám poviem len toto. Máte dve možnosti. Buď opustíte môj dom sám, alebo vás vlastnoručne vyhodím. A prežije takýto let? to neviem. Ale na výber nemáme. Jirka, to nemôžeš myslieť vážne. Ja som vždy verila, že si nevinný. A teraz mi neveríš? Dobrý deň, tu je doktorka Kovačová. Áno, volám vám z Martinovho mobilu. Žije?